Na našu e-mailovú adresu zakruta@rtvs.sk prišiel koncom decembra takýto e-mail. Citujem. Dobrý deň, dnes som cestoval autobusom. Pri nastupovaní sa mi na mokrej podlahe šmíkalo, čo šofér postrehol a pomohol mi s kúpou lístka. Keď som vystupoval, vodič prišiel k zadným dverám a podal mi ruku. Toto konanie ma v pozitívnom slova zmysle prekvapilo. Chcel by som preto poďakovať vodičovi SAD Zvolen a požiadať vás o zahratie skladby cti. Želám mu ešte veľa šťastných kilometrov a spokojných cestujúcich. Koniec citátu. Náš poslucháč si želal ostať v anonymite, čo samozrejme rešpektujeme, a pána šoféra pozdravujeme a želáme veľa šťastných kilometrov.